V Mestskom kultúrnom dome v Šali sa 4. decembra konalo kúzelné mikulášske popoludne. Pripravilo ho Duslo pre deti a vnúčence svojich zamestnancov. Bohatý program zahŕňal množstvo aktivít, ktoré priniesli radosť a zážitky všetkým účastníkom. Celým programom sprevádzal Anielik, ktorý okrem moderovania zvládol aj úlohu redaktora. Môžem sa opýtať, ako sa detičky volajú? Ako sa voláš? Saskia Mozerová. A koľko máš rokov? 3. Povedz mi, čo tu tvoríš? Stromček. Čo vyrábaš? Vianočné ozdoby. Pozerám, že máš v ručičke krásne vyrobený domček. To si robila ty sama? Áno. Ako sa vám páči to, tatínko, povedzte mi? Páči sa nám tu? Tak sa nám tu páči. Tak zatiaľ spokojný? Áno. Ja sa vám páči. Patrik, aký Patrik? Páčo sa pokoj táto. A koľko máš rokov? Dneska akurát 4. Ty máš dneska narodeniny, tak všetko najlepšie ti prajeme. Zaujímavé tvorivé dielničky pripravilo materské centrum Mami Mamám. Máme tu plastelínu, máme tu slíz na hranie, takže tak, aby si niečo vytvorili a mohli odniesť aj domov. Na javisku sa predstavili dievčatá zo súboru Jumping, ktoré predviedli tanečné vystúpenie. Malých tanečníkov tiež zapojili do workshopu Minidisco. S podujatím boli spokojní aj organizátori. Zohnali sme kúzelníka a veríme, že kúzelník nám vykúzlí Mikuláša, pretože dnes je iba 4. a vieme, že Mikuláš chodí až 6. Na čo sa môžu deti tešiť ešte? Majú tu tvorivé dielničky, fotokútik, dobrý punč, pagáčiky. V porovnaní s minulým rokom tu máme výrazne viacej detičiek, takže je vidieť, že nám aj ten pracovný kolektív omladol a že máme teda aj mladých zamestnancov a tým pádom máme detičky na takýchto akciách. Kúzelník a jeho triky sa detičkám páčili. Viaceré z nich si mohli aj sami vyskúšať. Deti sa učili čarovať celkom rýchlo. O pár minút spoločne s kúzelníkom vyčarovali samotného Mikuláša. Darčeky, ktoré priniesol Mikuláš, potešili. Deti sa mu odďačili básničkami a pesničkami. Rolničky, rolničky, prinášajú smiech, piesne naše mamičky. No, Vianoce a smiech. výborne! Z kúzelného mikulášskeho popoludňa odchádzali detské tváre plné radosti a nezabudnutelných zážitkov.